Rýchlosť, adrenálny šport a zábava. Východoslovenská asická Superliga. Tak vážení, ďakujem vám za vašu trpezlivosť. Trošku sme si to museli všetko, jak sa hovorí, pripraviť, zrátať, skalkulovať, samozrejme aj nachystať pre vás krásne trofeje. Budeme vyhodnocovať v tomto slede, najprv začneme pohárovú súťaž a taktiež aj 10. ligové kolo v rámci Superligy a potom plynule prejdeme aj na celkové vyhodnotenie ročníka 2024. Začali by sme ženskou kategóriou, vyhlasovať budeme družstva po 4. miesto, od 3. by sme poprosili vystúpiť asi na pódium, áno, asi celé družstvo, celú partiu. Takže ideme ženy, 9. miesto na dnešnej súťaži v ženskej kategórii, čas 32,68, Hrabovec. Poprosíme potlesk, nemusíte vystupovať. Ideme na 8. miesto. 8. miesto 20,26, ženy Horňa, 7. miesto 20,09, Svídnik, 6. miesto Šarišské Michalány, 19,51, 5. miesto Dorky Spisky, štvrtok 18,32 a 4. miesto Plavnica, 17,60. Ideme na 3. miesto ku babám, ktoré skoro nestihli vyhodnotenie, pretože sú dochvíľne a určite tu majú veľa kamarátov. S časom 17,35 na 3. mieste skončil nikto iný ako... Už ťa nevratíme, neboj sa. Ženy Šindliar, poďte celé družstvo. Poďte k nám. Celá trojica. Na pódium. Na 2. mieste, vďaka času 17,22, končia ženy Bystré. Taktiež vás poprosíme pekne na pódium. A víťazkami dnešného 10. kola Východoslovenskej asickiej Superligy sa s časom 16,18 stal nikto iný ako ženy, ktoré majú radi zelenú. A kde sú? Vidíme ich farbu? Tu sú, jasné. Ženy Spisky, štvrtok. Tentokrát sú v bielom. Dnes toto bolo naozaj veľmi zaujímavé, aj čo sa výsledkov týka, aj kalkulácií a podobných vecí okolo. No ale ženy zo Spišského štvrtka neostali nič. Poďme teda vyhodnocovať mužskú kategóriu na dnešnom 10. kole Superligy, na dnešnej pohárovej súťaže. Skončilo na poslednom mieste, ak sa nemýlim, vidím to dobre, je to asi tak. Vidíš to dobre, len to s časom 17:33 Svežovské Ačko.
23. miesto 17-21 Gregorovce. 22. miesto Šarišský Šťavník. 21. miesto 16-15 Bystre. 20. miesto 1588 Komarov. 19. miesto 15-62 Kecerovce. 18. miesto s časom 15.46 patrí z Spišskej Belej. 17. miesto 15.43 Bertotovce. 15.30 a 16. priečka pre Svidník. Žipovské Bečko 15. miesto 15.29. 14. miesto 15.18 Spišský Štvrtok. Na 13. mieste 15.16 Sveržov B. 15.03 a 12. miesto pre Chmiňany. Na 11. mieste 14.89 Bretiovce. 10. časom 14.87 Horňa. Na 8. mieste 14.79 Áno, ešte sme zabudli 10. Nemcovce 14.87 a 9. Horňa. Rovnaký čas, ale lepší výsledok v prvom kole. Na 8. mieste 14.79 Tačkovce. 7. miesto 14.75 Hrabovec. 6. miesto 14.66 Hankovce. 5. Brestov 14.59. A na 4. mieste mimo teda pódiové umiestnenia končí s časom 14.37 Becherov. Ideme na pódiové priečky časom 14.24. Obsadili 3. miesto chlapci, ktorí cestovali druhú najväčšiu vzdialenosť. O 1 kilometr menej. Takto vypočítal Google, hej, to vôbec nie sú naše prepočty. Vážení, nech sa páči čas, ktorý tu vládol veľmi dlho. V priebežnom hodnotení stáli celé prvé kolo na čele, ale potom našli premožiteľov. Holština 3. miesto, 14.24. Nech sa páči na pódium. Druhé miesto, vďaka času 13.93 sa otrhlo medzi dvojicu zapadňarských družstiev, chlapci s dresom červenej farby, teda bola, kedy to bola červená, teraz je to už bielo-červená. Vyšná Voleva! Vyšná Voľa 13.97. Najmladší Klárovský nádor tohto týmu. Nech sa páči, poďte na stupienky. Také byl len Artur, ale aj Olivia. No, víťazmi dnešného kola. Áno, spoznali sme víťazov dnešnej súťaže. Družstvo, ktoré sa Sveržové už viackrát tešilo a verím tomu, že sa bude tešiť aj v budúcnosti. Vďaka času, ktorý dosiahli v druhom kole, času 13.82, víťazí na dnešnom 10. kole a taktiež na pohárovej súťaži. Družstvo z okresu Puchov, družstvo Zbora! Fenomenálne výkony, rekord Hrate overal len o 1/100 sekundy. Podali chlapcov zo Zbory, ale títo mali našľapnuté určite niekde vyššie, pretože rýchlejší zostrek v druhom pokuse mal hodnotu 14.53. Rovnako tak chlapci z Vyšnej Vole, tiež to bolo troška o šťastí, 13.55 z prvého pokusu. No a chlapci z Hoštinej 13.85 v druhom pokuse, 14.48, tam im tiež chýbalo kúsok šťastia, aby sa dostali na pódiové priečky najvyššej mety. No a rovnako ako muž ceny odovzdáva prezident Klasického základného zboru v Košiciach pán Fedomčák spolu s Matúšom Makovským.
Máme tu ešte krásne ceny pre najrýchlejších prúdarov. Oceníme samozrejme aj individuálne merania, alebo teda túto záležitosť, čo sa týka najrýchlejších prúdarov. Ferko, nechám to na teba. V ženskej kategórii si najrýchlejší zostrek zobrala tentokrát časom 16,14 Miška Federčáková. No a v mužskej kategórii je to ľavý prúd zo zbory 13,53. Maťo Behro, Miška. Maťo, neboj, nehambí sa našej Mišky. Miška nehryzie. Sveta Michaela. Videl som to, áno. Ty si nevidel svoje obrázky. Babi a chalani, ja si nemám nič povedať. S tými obrázkami si povedal? Asi. Miška, neboj sa nič, tu tomu nerozumejú, tu sú luteráni. Jak sa hovorí, čo je na to moc. Gratulujeme aj najrýchlejším prúdarom. Miška a Martin to dnes predvedli fantasticky. Chcel by som poprosiť teraz veľmi dôležitú vec. Vlado Mikula, predseda Superligy, poď k nám. Ako býva zvykom na úvod vyhodnotenia, musí povedať pár teplých slov Vlado Mikula, pretože on vie tak od srdca povedať. My to hovoríme tak stroho, tak tvrdo, boli ste dobrí, alebo boli ste zlí, ale Vlado tomu vie dať takú omáčku. Ročník 2024 je uzatvorený, samozrejme ceny idú do správnych rúk, našli sme a spoznali sme víťazov. Čo nám k tomu všetkému, Vlado, povieš? Ďakujem za slovo. Ja som si vyčerpal asi všetko na začiatku a teraz som nemal ani v plade nejak veľa rozprávať, ale samozrejme ceny treba rozdať, treba aj oficiálne uzatvoriť ročník 16. v poradí, čiže rok 2024, 16. sezónu, no a pomýšľať nad tým, že do nás sa tu zídeme v úvodzovkách znova, takže radi by sme sa na to hĺbli, vyhodnotili ženskú kategóriu, mužskú kategóriu, samozrejme máme tu aj nejaké tie ocenenia, či už tých najlepších prúdarov, ako to býva zvykom, ocenenie Tomáša Javorského, takže aj tam máme nejakú štatistiku, máme vyhodnotené výsledky, bolo to veľmi tesné, ale samozrejme delostrelkyňa Miška je neprekonaná a zvyšnej vôle tam bolo toho fakt, že o totálny chlp, tam je, myslím, ľavý prúdar víťazom, takže k tomu sa dostaneme pekne postupne a taktiež čerešničkou na torte budú odovzdávky putovných pohárov, ktoré budú, myslím si, túto sezónu v tých správnych rukách, no a uvidíme, tešíme sa na prípadnú obhajobu, dúfam, že áno, že to nenecháte len tak voľne plávať, či už Spišský štvrtok, alebo Vyšná Voľa a v budúcej sezóne sa pobijete o repete, takže no, poďme pomaličky na to. Matúš, ideme. Ešte Vlado rekordy. Východoslovenská asická Superliga je teda na konci. Sezóna 2024 je uzatvorená a my by sme veľmi radi ocenili každé jedno družstvo, ktoré sa tu zapojilo. Samozrejme, niekomu sa darilo viac, niekomu menej. Začneme ženskou kategóriou. Chceli by sme poprosiť, aby poslali svoju zástupkyňu vďaka 7. miestu v ženskej kategórii. Bude oslavovať družstvo zo Svidníka. Nech sa páči, poďte dopredu. Poď, Týmka. Vlado ti odovzdá krásnu cenu. Za 7. miesto baby zo Svidníka získavajú 2 krabice vína a poukaz na nákup v hodnote 50 eur od A4. Ono to bolo, že 2-krát víno, ale je tam vlastne škatula, kde je 6 vín od Ostrožoviča, no a samozrejme aj partner A4 dáva poukaz na nákup materiálu. Nech podaní. Zavoláme si. Takže 6 vín do Svidníka, tam bude veľká oslava. Počkaj, ešte na svojej kolegyne budeme volať až po 4. miesto. Na 6. mieste končí v tejto sezóne celkovým súčtom bodov 37, ale kvôli celkovým umiestneniam na jednotlivých kolách ženy Horňa. Baby z Horne získavajú 24 kusové balenie energy drinkov od Hell Energy. Samozrejme
aj poukaz v hodnote 50 eur od A4, samozrejme aj pekný pohárik. Na 5. mieste v ženskej kategórii s celkovým súčtom taktiež 37 bodov, ale kvôli lepším umiestneniam. 5. miesto Hrabovec. Babi z Hrabovca získavajú trofej, 7-krát šiltovku s logom Východoslovenskej atletskej superligy plus poukaz na hodnote 50 eur od A4. Babi z Hrabovca, kdeže ste? Už ide Týmka. No poď Týmka. A ideme na 4. miesto. O 10 bodíkov viac, 47 získala 4. miesto. Mimo pódium končia Dorky z Pisky štvrtok. Dorastienky zo Spišského štvrtku získavajú trofej. Pivný set od shop.jk.sk 24 kusové balenie Energy Drink od Hell Energy. Dneska vám bude treba. No a samozrejme aj poukaz v hodnote 50 eur od A4. Nemáme tu ešte? Á, máme. Vlado už ide. My to bezoval. Sme vyšli. Asi to bude problematické, my vám pomôžeme. Ale chceme vás tuto pred stupienkami, alebo teda dole pod stupienkami, aby bolo vidno všetko. Tak veď trošku sa ešte... Môžeme dať aj spoločnú fotku, tak to tu na ich posunieme tu. Poďte ešte tuto. Štvrtok, Hrabovec, Horňa i Valdíniky zo Svidníka. To do pokruhu sa dajte. No a teraz ideme na pódiové umiestnenia. Sezóna bola dlhá, sezóna bola krásna. 66 bodíkov získalo družstvo, ktoré obsadilo 3. miesto. Kto je tým družstvom? No ktože by nemohol byť, Matúš? No predsa nikto iný ako ženy v žlto-zelených dresoch, ženy Bystré! Babi už na nás pozerajú, tak čo toľko naťahujú, však každý vie, že my sme. Na pódium, jasné, na pódium. Krásne sa pozdravia s babami a idú pekne hore na pódium. Ženy Bystré. Ženy Bystré získavajú za 3. miesto trofej, polšampanské, nožnicový stán od Šobieka. Získavajú aj šiltovky a samozrejme aj poukaz v hodnote 50 eur od A4. Ideme ďalej. 66, keď k tomu prirátame 6 bodíkov, máme 72, matematika nepustí. 2. miesto. 72 bodov celkovo získava družstvo ženy z malebnej dedinky, skoro mestečka, Šarinské Michalany. A tu sú Babi z Michaľan získavajú trofej, šampanské a hadicu Flamenflex B65 od nášho sponzora Nevžela. Úprava hasičských striekačiek. Získavajú poukaz od Desire Cars na mobilnú saunu. Babi z Michaľan, získavate poukaz na mobilnú saunu a Káďu na víkend. Tešíte sa? Áno, veľmi. Hej, Miša, díky. Kde pôjdete s mobilnou saunou? Oni k vám prídu. Kam ideme? Oslavovať. Kam by ste chceli ísť? No. No a samozrejme aj poukaz na nákup v hodnote 50 eur na štvorky. Začujem veľmi pekne, ďakujeme. Vraj sme veľmi rýchli. Nestíha Lado Počkaj, dávať. no dobre, však Lado nemusí stíhať, ja idem hore. Linka, nepôjdete s tou mobilnou káďou, pozri sa, čo sa tu píše. Mobilná sauna plus káďa na víkend. Ježiš, predbojnice, nie, že toto teda aj stať. Kde by mohla prebiehať aj ruja. Čakaj, to je Takže odovzdávame
krásne medaily za druhé miesto, za tretie miesto, krásne rúže, trofeje, taktiež aj už spomínané vecné ceny. Máme tu hadicu, máme tu poukaz od Desiree Cars a teraz ideme na miesto číslo 1. Čaká sa na víťazky? Dokončte to. OK. Dámy a páni, ročník 2024 bol v jasne zeleno-černých farbách. Je to tak, družstvo, ktoré získalo 86 bodov, získava už 5. titul šampióniek Východoslovenskej hasičskej superligy. Je to družstvo ženy z Spišsky! Štvrtó! 5. titul. Moje nové tričko je od Šampusu, ďakujem krásne. Ale jak sa to spieva v tej pesničke? Preč, preč. Ale vieš, keď si oblečieš tričko, že víťazi, že šampióni, majstri, musíš čakať, že bude celé od Šampusu. Vážení a milí, to isté si zopakujeme aj v mužskej kategórii. Je, že to ideme zopakovať znovu. Ale nie. Chcel by som poprosiť, sa niečo Šampusu bude dosť. Chcel by som poprosiť, aby sme poslali zástupcov jednotlivých družstiev, ktoré budeme pekne volať. Začneme od 16. miesta až po 4. Potom pôjdeme na pódium. Šestnácté miesto, celkový súčet bodov 35. Sveržov A. Chlapci zo Sveržovského Ačka za 16. miesto získavajú trofej. Dvakrát krabicu vína, teda respektíve 1,6 plus poukaz v hodnote 50 eur od našeho sponzora A4 na nákup reklamných predmetov ich o 4 bodíky viac, 39, celkový súčet, 15. miesto Svidník. Za 15. miesto chlapci zo Svidníka získavajú trofej za účasť v lige. Dostávajú balenie energy drinkov od Hell Energy.
No a samozrejme aj poukaz v hodnote 50 eur na nákup v A4. Ideme na 14. miesto. Družstvo, ktoré získalo 42 bodíkov, aj napriek tomu, že chýbali, ak to vidím správne, na 5 kolách. Chlapci, veľká škoda. Vynechali ste 5 kol, aj napriek tomu ste na 14. mieste. Nemcovce. Ja som si chcel typnúť, že to budú Nemcovce, pretože jediní oni toľko vymeškali. Chlapci získavajú to isté 24-kusové balenie energy drinkov od Hell Energy Drink. Účastnícku trofej a poukaz na nákup 50 eur v A4. Ideme na 13. miesto. Vďaka 47 bodíkom ostáva na 13. mieste Komarov. Chlapci z Komarova získavajú účastnícku trofej 24-kusové balenie energy drinkov od Hell Energy. No a poukaz na nákup v hodnote 50 eur od A4.sk. O 3 bodíky viac. Celkový súčet 50 bodov a 12. miesto pre Bystre. Opäť rovnaká cena pre chlapcov z Bystrého, trofej účastnícka za účasť v 16. ročníku východoslovenskej hasičskej Superligy, 24-kusové palenie energy drinkov od Hell Energy Drinks, no a poukaz v hodnote 50 eur od A4. Veľmi nečakane 11. miesto, 53 bodíkov pre Sveržovské Bčko. Sveržovské Bčko za ich účasť v 16. ročníku získala 24-kusové balenie energy drinkov od Hell Energy Drink, poukaz na nákup v hodnote 50 eur od A4.sk a účastnícku trofej. Ideme na ďalšie miesto číslo 10, 78 bodíkov, už je tu veľký skok. 10. miesto Horňa. Chlapci z Horne za 10. miesto získavajú rovnakú cenu, teda trofej za účasť v 16. ročníku ligy, energetiáky od Hell Energy a poukaz v hodnote 50 eur od A4. 78 bodíkov, 9. miesto Hrabovec. Sámo, už si ostal jak posledný mohikán. 9. miesto pre Hrabovec, my pôjdeme ďalej. Chlapci z Hrabovca opäť energetiáky od Hell Energy, poukaz v hodnote 50 eur od A4 a samozrejme trofej. 80 bodíkov pre 8. miesto Spišský Štvrtok. Chlapci zo Spišského Štvrtku získavajú za 8. miesto 7 šiltoviek s logom východoslovenskej hasičskej Superligy. Nemáme veliteľa? Máme. Trofej za účasť v lige a samozrejme poukaz v hodnote 50 eur od A4.sk. 7. miesto, 91 bodov Hankovce. Za 7. miesto chlapci z Hankoviec získavajú účastnícku trofej, šiltovky s logom východoslovenskej hasičskej Superligy a poukaz od A4 v hodnote 50 eur. Oplajs. Všetko je celé. Ideme na ďalšie miesto, miesto číslo 6. 97 bodíkov, o 5 viac ako Hankovce získavajú kolegovia z Becherova. 6. miesto Becherov. Teraz to bude veľmi zaujímavé. Chlapci z Becherova získavajú účastnícku trofej, C42 od Sveta hasičov a poukaz od A4 v hodnote 50 eur. To si dal dobre, od Sveta hasičov. Ideme ďalej. Na 5. mieste v tomto ročníku 98 bodíkov, len o 1 bod viac ako Becherov Táčkovce. Chlapci z Táčkoviec získavajú opäť účastnícku trofej. Tak teraz to dám inak. 42 od Pálka Tvárovského zo Sveta hasičov. 7-krát šoltovku a taktiež poukaz od A4 v hodnote 50 eur. 4. miesto a krásnych 103 bodov pre družstvo Kecerovce. Posledné družstvo mimo pódium. Gratulujeme Kecerovce. Chlapci z Keceroviec získavajú trofej
za účasť v lige v 16. ročníku. Pivný set od Shop JK. Jarko Kseníš, my ti veľmi pekne ďakujeme. 7-krát šiltovka s logom Východoslovenskej hasičskej superligy. Okrem víťazstva v pivnej súťaži aj poukaz v hodnote 50 eur. To je dobrá poznámka. Dobrá poznámka. Adam dneska hviezdil aj v súťaži o rýchlosti pití piva. Už dlho, už ním dlho. Dobre, ja to chápem. A ideme na pódiové priečky, pretože nás... Môžeme zaradiť, že? Zvládneš to, Monika? Zvládnete vydržať aj všetky? Dajte si kľudne trofej na zem. Adam si to bude poslal. Dajte si všetko na zem a ideme na prvé 3 pódiové umiestnenia. Dámy a páni, 122 bodov. Spanielá jazda to však nebola. Keď to začalo famózne, aj keď to začalo víťazstvom bystrom, je to 3. miesto pre družstvo Bretejovce! Chlapci z Bretejoviec za 3. miesto získavajú krásnu trofej. Šampanské nožnicový stan. 3x3 metre od Shop JK. Set 7 kusov skladacích stoličiek od Shop JK. Samozrejme, stále patria stoličky. No a poukaz od A4 na nákup v hodnote 50 eur. Krásne výkony počas celej sezóny. Ja som chlapcov pasoval po nejakú tú priečku vyššie. Áno, ty si ich nazval hneď z úvodu, že sú to čierne kone súťaže. Ja som si ich, pretože v minulom roku som si ich všimol na súťažiach a zaujal ma ten ich jeden prúdar a naozaj to bolo veľmi pekné a som veľmi rád, že pridali k nemu aj toho druhého a nakoniec to stačilo na krásne 3. miesto. Aby sme šaršali s tými chalami, ste už pripravili. Si to len všimám za tými sladajšové deň. Co stále im tu bazanie? Pán máže, pán máže. Očivište. Na druhej priečke tento potlesk neutíkajúci patrí druhému miestu. 140 bodov. Taktiež aj víťazstvo na 4. kole. Krásne druhé miesto, 7. 8. miesto. 7. a 8. kolo je to všetko v podaní družstva z Brestova. tak nakoniec im to vyšlo. O časy lepšie. Chlieb sa nám lámal niekde okolo 6. kola. Chalani za druhé miesto v sezóne 2024 získavajú krásny trofej. Šampanské. Válek Autosport nám venoval hanicu Bečkovú Formenflexku. Taktiež od Jarka Kseníča zo shopu jk.sk set skladacích stoličiek, teda 7 kusov, no a poukaz od A4. A 16 rokov na to čakali. Ale teraz vážne, samo teraz vážne. Dámy a páni, celkový víťaz Východoslovenskej hasičskej superligy mužskej kategórii získal 179 bodov. Družstvo, ktoré je v superlige od zrodu, od roku 2009. Družstvo, ktorému patrí dnes veľká oslava, bujare oslavy pre borcov. Zvyšné vole! Gratulácia pre Vyšnú voľu. Naozaj, ten čas letí neskutočne rýchlo. V tomto družstve môžete vidieť aj také osobnosti, ako je Pálko Tvarovský a Matúš Krakovský. Títo dvaja boli aj
v radoch Vyšnej Vôle v ročníku 2009. Áno, štartovali Superligu. V tomto týme sme mohli vidieť také osobnosti, ako je Danko Groško, ktorý tu dnes bol, Dominik Groško, jeho brat, taktiež Danošov, už zosnulý, taktiež sme mohli v tomto týme vidieť Šimona Martinko. Presne tak, dobrý si. Lukáš Janku, Lukáš Brehu a mnohí iní, ktorí doplňali tento fantastický klub. 16 rokov čakali na víťazstvo, teraz sa to podarilo. Fantastická partia okolo Pálka Tvarovského. Veľmi šikovní prúdári, šikovný nalievač. Tomáš s parťakom Matúšom sa dnes teší, oslavuje celkové víťazstvo. Naozaj spanilá jazda, túto sezónu to veru stalo za to. Chlapci z Vyšnej Vole získavajú trofej Šampus. Pálko si venoval sám sebe hadicu 65-ku. Chlapci získavajú od Desire Cars mobilnú saunu a kaďu na víkend. A od A4 poukaz o hodnote 50 €. Šampus, šetrite sily na krásne záverečné fotky, celá smotanka Superligy, všetky vás slza. Nemôžem už. Do oka. Áno, áno. Nie je to šampus. Hej. Je to šampus. Nie. Vážení, boli ste fantastickí. Dámy a páni, máme tu naozaj posledné trofeje. Už vás nechceme zdržiavať. Máme tu posledné trofeje, ktoré chceme odovzdať najlepším prúdarom. Vlado, nech sa páči. Takže ideme pekne po poriadku. Vyhodnotíme si najlepších prúdarov sezóny 16. ročníka Východoslovenskej hasičskej Superligy. No a za ženy jednoznačne Miška. Takže poď medzi nás. A čo sa týka chalanov, tak jak som spomínal, z Vyšnej Vole ľavý prúd. Vladko, ja ti do toho troška skočím. Je veľmi dôležité pozrieť si tú tabuľku, ktorá, neviem, či ste ju videli, ako to vlastne bolo s tými top 5 prúdarmi. Určite áno. Veľmi zaujímavé to bolo hlavne v mužskej kategórii. V ženskej to bol rozdiel, tuším, 2 sekúnd.
ženské, áno, Miška tam mala priemer. Aby ste chápali, ako sa to počíta. Počíta sa priemer z 5 najlepších dosiahnutých výsledkov počas sezóny, aby v podstate ten kľúč bol taký spravodlivý, keď náhodou niekto vypadne alebo sa nezúčastní nejakého kola, tak je nereálne zhodnotiť každé jedno kolo, takže polovička súťažného ročníka sa hodnotí na lepšie časy a Miška tam mala súčet časov nejakých 78,89. Aby ste vedeli, čo to v číslach znamená. Miška si išla svoju ligu 15,55, 15,70, 15,75, 15,79, 16,10, celkovo 78,89. Druhé miesto za ňou zaostalo niečo cez 2 sekundy, takže klobúk dole a myslím si, že ocenenie Tomáša Javorského je zase v správnych rukách, lebo je vidieť tam prácu, je vidieť progres a v podstate potom tie čísla vyzerajú tak, ako vyzerajú. Premostíme na mužskú kategóriu, tam to bolo doslova o ten chlp, s tým, že Vyšná Voľa pravý prúd versus ľavý prúd sa bila. Samozrejme sekundovali mi ešte v pozadí hráč z Bretehovec, Tačkovec, Brestova a tak ďalej, ale vďaka aj dnešnému výsledku 13,55, ktorý mal famózny zostrek na ľavom prúde. Kde si? Poď tu, Maťo. 13,55, 13,76, 13,92, 13,99 a 14,10 sú čísla, ktoré určili výsledok 69,32. 26 stupňov delil prvého a druhého. Čiže Vyšná Voľa pravý prúd len 26 stotín zaostala za Patrikom. Tam to bolo, keby dnes nedal 13,55, tak stojí tu pravý prúd. Gratulujem vám a prichádza na rad akurát odozdanie tých trofejí, plus ešte nejaká malá posila v podobe poukázu na nákup na štvorke v hodnote 50 € a taktiež ešte aj po kartóne od Ostrožoviča. Takže myslím si, že je to v správnych rukách. Ja vám srdečne gratulujem. Miška, daj jednu fotku v šiltovke, OK. Ale celkom ti ide. Takže Miška a Patrik, gratulujeme, môžete sa zaradiť, berte si ceny, verím, že sa zanesiete. Vážení a milí, ešte chceš niečo? Samozrejme, ešte putovné poháre troška bokom. Ešte troška putovné poháre počkajú, pretože niečo sme si vymysleli túto sezónu. No a samozrejme sa tu zazenila Svržove nielen tráva, lebo všade je pustatina, ale sa zazelenilo aj v našich peňaženkách. Normálne robí zo seba granta. Krásne vyťahne zelené. Ideme klobúk dole. Toto je prístup. Ideme kešovať preto, lebo sme nás troška chceli motivovať ku vyburcovaniu a pokoreniu našich rekordov a tak ako sme slúbili na začiatku, za každé prekonanie rekordu Východoslovenskej atletickej superligy, samozrejme za podmienok, že ste účastníkom ligy. Je veľmi zaujímavé, že peniaze, ktoré ideš odovzdávať, sú pre družstvo, ktoré má rado zelenú. Takže nakoniec bude ten kufor plný zelený. Je to prepojenie, ale v každom prípade 400 preto, lebo za prekonanie rekordu Spišský štvrtok trhol hneď na kole v Kecerovciach prvých 200 a potom pokoril ešte svoj vlastný rekord tou 15, ktorá momentálne tam svieti 15,75 a keďže je účastníkom ligy, tak samozrejme mu týchto 400 € patrí. Samozrejme budeme držať aj vám ostatným budúcom ročníku palce, lebo toto bude ostávať aj do budúcna, aby ste ešte tie časy tlačili dole. Takže poďte. Toto sme tu ešte celý tým ste tu vybojovali. Ešte nemali. 400 €, dvakrát pokorili rekord Superligy v tejto sezóne. Právom im odozdávané túto finančnú hotovosť. Presne tak, chalani troška zamákať a možno bude na budúci rok aj iný, takže 400 € pre vás. Keď potrebujú chlapci z Becherova, možno prekonajú rekord. Lado, málo. Babi z Bystrého, šaristých Michaľa. Trebalo babi ešte raz pokoriť, každá by mala po stoličke. No ešte viac, lebo ani Danka tam nie je. No to je pravda. Takže. Ostali nám posledné trofeje, tie sú pre najúspešnejšie družstva u mužov, u žien. Nádherná putovná trofej. Myslím, že bola predstavená v jubilejnom 15. ročníku. Takže vrátila sa zo Štvoli.
A vrátila sa. Je to tak. Je to to, na čo sme brutálne pyšní. Ja to stále budem opakovať, ale není to samozrejme. Sme takéto monštrum v svojom portfóliu, takže tešíme sa z toho. No a tí, ktorým patria, tak asi výzvy pre ne. Nech sa páči, dámy a páni, sezóna bola v zelených a červeno-bielých farbách. Dámy a páni, pozývame si opäť na pódium najúspešnejšie družstva. Ženy, Spišský štvrtok a muži, Vyšná Voľa! Takú kombináciu sme tu ešte nemali. Spišský štvrtok už 5-krát, ale Vyšná Voľa poprvýkrát víťazí na pôde Superligy. Gratulujeme páni. 5. titul víťazky Superligy do Spišského štvrtku a prvý titul do Vyšnej Vole. Radi vidíme v rádoch Vyšnej Vole aj Ďusa. Ďuso, ahoj. Keď si šťastný, tleskaj rukami. Keď si šťastný, tleskaj. Keď si šťastný, tleskaj. Keď si šťastný, tleskaj rukami. Šalalaj, laj, la, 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 la. Šalalaj, laj, la, la. Ideme k vám na fotku. Nestrieľajte šampus. Šalalaj, la, la, la. Šalalaj, la, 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 la. Dámy a páni, dnešný program sa chýli ku záverečnému bodu programu. Dámy a páni, ročník 2024 sa blíži ku koncu. Odovzdali sa ceny, videli sme víťazov, vystrelili sme šampus. Dokonca sa tu rozdávali aj zelené. Nielen božku, ale taktiež aj eura. Vlado, povedz niečo ty a potom ja to ukončím. Môže byť? Určite áno, takže mi neostáva nič iné na konci, len fakt sa vám poďakovať. Poďakovať sa aj tomu novému vetru, ktorý prišiel v podobe Brestova Bretejovec a novým zoskupeniam, že jednoducho ste to a v 16. ročníku ste boli 16 symbolicky, takže snáď to číslo stupne v 17. ročníku hore, ale fakt, že budeme veľmi radi, keď budete tvoriť toto zoskupenie, lebo fakt, že tu ide o tie milimetre, časové milimetre a človeka to baví, človek prežíva to úplne ináč, ako keby mal sám niekde si niečo kvázi z povinnosti odbehnúť a súťaživosť tam v podstate nie je žiadna. Takže tešíme sa na vás v sezóne vlastne 17. ročníka Východoslovenskej Superligy. Ešte predtým nasneme, nech to troška pozdvihneme hore, nech troška vybavíme tú ligu ešte, aby bola ešte lepšou, o čo sa nech spolu to zvládame na najlepšej možnej úrovni. Lúči sa s vami predseda Východoslovenskej hasičskej Superligy Vlado Mikula. Ďakujeme, že si bol súčasťou a si súčasťou Superligy. Ďakujeme dnes za návštevu inžinier plukovník pán Jozef Fedorčák, krajský riaditeľ hasičského záchranného zboru. Dámy a páni, dnes naozaj sme zažili krásny deň, ktorý je však na konci. Čaká nás samozrejme tombola. Ja sa chcem srdečne poďakovať hosťom, ktorí prišli od Puchova. Hostina, Zbora, chlapci, ďakujeme za vašu návštevu, boli ste fantastickí. Chcem sa poďakovať v mene hasičov zo Sveržova všetkým, že ste naozaj ocenili dnešnú súťaž, našu námahu, naozaj veľmi pozitívnymi slovami. Tešíme sa na ďalšie ročníky, veríme tomu, že budete do Sveržova chodiť radi. Ďakujeme všetkým hasičom, naozaj od prvého po posledného vo Sveržove zapojili všetky svoje sily a pripravili to tu na maximum. Pokračujeme samozrejme v zábave, pustíme si na pol hodinu muziku, môžete tancovať, potom pôjdeme na tombolu. Dnešný deň, sezónu 2024, vás prevádzal František Teplický a Matúš Vrankovský. Tešíme sa o rok.